Ak sa hovorí, že cvičenie robí majstra, tak to, čo sme videli v centre bezpečnej jazdy v Orechovej Potôni, naozaj stálo za to. Šmiky si tam totiž nacvičovali profesionálni vodiči autobusov. Cvičenie robí majstra. V Orechovej Potôni sa to týkalo profesionálnych vodičov. V centre bezpečnej jazdy ich bolo dovedna 21, aby si na 6 autobusoch precvičili svoje zručnosti v zvládaní šmiku a krízových situácií. Stlačením tohto tlačidla poviete mi, čo budete chcieť. A ide do tuhého, hoci majú niektorí z týchto vodičov na konte viac ako 2 milióny kilometrov bez nehody, sami zistili, že stačí moment a autobusom to vie poriadne zamávať. Hneď zase bol viackrát manévrovať. Toto brúsi šoférov. Podobné školenia s nácvikom šmiku robí Slovak Lines pre svojich vodičov od mája. Podľa Petra Sádovského bolo problémom najmä to, že v minulosti u nás podobné vysoko špecializované zariadenia so šmikovou plošinou neboli. A tak sa muselo chodiť do zahraničia. Začali sme tento rok a po tých prvých víkendoch to hodnotíme ako veľmi pozitívne. Vďaka dostupnosti Centra bezpečnej jazdy v Orechovej Potôni chcú takto bratislavsky vyškoliť všetkých svojich vodičov. Práve vodiči nacvičujú zvládnutie pretáčavého šmiku. Pretáčavý šmik je situácia, keď sa šmíkajú zadné kolesa, alebo ľudovo povedané, ten autobus ide do hodín. Pretože v autobusoch sedeli počas šmikov viacerí šoféri, odskúšali si nielen to, ako túto situáciu zvládnuť, ale aj to, ako to vplýva na cestujúcich. A takto možno u niektorých z nich doslova zmení štýl jazdy. Vodiči boli trošku opatrní na začiatku a nevedeli úplne, čo ich čaká. Na druhej strane je trošku tej profesionálnej hrdosti, ktorú majú, ktorú si myslí. Ja myslím, že teda svoju prácu robím dobre a asi sa už po dlhých rokoch praxe neviem nič naučiť. Takže s týmto tam šli, ale už po prvom víkende sme dostali dosť iný obraz. To znamená, že vodiči boli príjemne prekvapení, čo im školenie dalo a absolvovali situácie, o ktorých ani len netušili. Isté je, že každý dostal na záver certifikát o absolvovaní školy šmiku. Keď sa to nestane, to čo sme tu dneska trénovali, tak v podstate ten život prešiel tak, ako si predstavujeme. Keď to nastane a podarí sa to zvládnuť, tak potom si človek môže uvedomiť, že naozaj mi to niečo prinieslo a že to, čo som tu dneska robil, alebo keď tu príde znova, že tu trénoval, takže to malo zmysel. Ambíciou bratislavských je, aby sa podobné školenia opakovali so železnou pravidelnosťou. Napokon v prípade známeho ťažko na cvičisku, ľahko na boisku, nejde o nič menšie ako o ľudské životy. Pre Západoslovenskú televíziu William Šuška.